Jitka Kryšková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. On ma nemiloval. Vždy mi klamal. Oresta zaujímalo jedine moje dedičstvo. Iba peniaze. Valentína, už som ti povedala, že som si vždy myslela, že ten chlapec nie je k tebe úprimný. Všetci ma varovali, ale ja som im nikdy neverila, lebo som bola zaslepená láskou. Ó, Zlatko moje, poď sem. Miláčik, nič si nevyčítaj, ty nie, drahá. Vieš čo, vyníkom je ten veľmi prefíkaný amor, keď nás zasiahne šípom, sme slepé, hluché a hlúpe. A je koniec. Valentína zaslepená klamstvami Oresta je už minulosťou. Oreste z Villanueva ma už nikdy neoklame. Už nikdy. Nechápeš, kamarát, že v takomto stave by si nemal ísť von? Opatrne. Ale som malý chlapec, stať sa. Chcem ísť navštíviť Valentínu. Pozor. Počúvaj, kamarát. Zatelefonuj Valentíne a povedz jej, ako sa zle cítiš. Navštíviť ju môžeš aj zajtra. Nie, to nemôže byť zajtra. Kam ja ideš? Ja nemôžem čakať do zajtra, aby som videl Valentínu. Dobre, ale v takomto stave nemôžeš šoférovať. Mohol by si sa zabiť. Sadni si. Moment. Dokážem šoférovať aj kamión. Ty si myslíš, že som opitý. Ja som iba šťastný. Som šťastný, lebo si beriem Valentínu a oslavujem. Hej, nebuď tvrdohlavý. Na oslavovanie máš ešte celý život, človeče. Zostaň tu, kamoš. Nemám na to celý život. Musím ísť za Valentínou. Dnes som sa jej zastal a ona na mňa čaká. Zanedbával som ju. Dobre, výborne, kamarát. Tvrdohlavec, ty si proste tvrdohlavý. Počúvaj, odvezie ťa Benino, ty nemôžeš šoférovať. Ty si poď dať do kuchyne trochu kávy, aby si vytriezvel. Dobre. Poď teda. V poriadku. Ja urobím, čo chceš, dobre, ale dnes večer venujem Valentíne serenádu. Dobre, poď už. Koľkokrát ti mám povedať, že si tu na prácu a nie na to, aby si sa miešala do mojich záležitostí. Áno, ale nemuseli ste rozbiť Achillovú gitaru. Ty ma budeš kritizovať? Ty ma kritizuješ? Ovládaj sa. Nypha, teraz radšej odíď. Áno. Počúvaj ma, Achilles. Už nikdy sa neopováš pred slúžkami so mnou takto hovoriť. Nie, mama, neber ma tam, mama, nie. Pôjdeš tam nie, prosím. Nie. Pôjdeš, tak nie. Prestaň s tým nezmyslom. Nie. Počúvaj ma. Poď dole, poď sem dole. Poď, zavri ústa. Raz mi poďakuješ. Dnes večer prestaneš byť nepotrebným malým hlupákom a konečne sa staneš mužom. Teraz si spomínam. Bol som veľmi malý, mama, a ty... Kam si ma vtedy vzala, mama? Olympia, senora Olympia, potrebujem s vami hovoriť. Porozprávame sa neskôr, Achilles. Pozorne ma počúvaj. Nie, že budeš mať nejaké hlúpe nápady. Som tu jediná, ktorej môžeš dôverovať. Úmysel, zlatičko? Ale aký? O čo sa Orestes snažil? Chcel sa so mnou oženiť. Obrať ma o dedičstvo a vziať si Chikinkiru. To je hrozné. Ten chlapec je zvrátený práve tak, ako jeho matka, ale ja to nikdy nedovolím. Orestes a Olympia chceli vždy len jedno, vziať si peniaze môjho otca. A nie len tie, ale aj tie, čo ti nechala mama a aj Villanuevovský dom. Budeš sa musieť brániť. Nie, teta. Oresta už nechcem vidieť do konca života. Chcem odtiaľto odísť. Och, nie, zlatíčko, takto sa nič nevyrieši. Počúvaj, sľubujem ti, že keď sem príde, vyhodím ho z domu. Nie, teta, sa nechápeš. Potrebujem odísť z tejto krajiny. Čo? Tak ty sa vážne chystáš odísť za Celestou do Španielska? Prečo? Áno, teta, musím odísť ďaleko. Ďaleko, kde nebude musieť počúvať jeho lži. A kde ho nebude musieť už nikdy vidieť. Lorenz, ty bastard! Nikdy som sa nemala vzdať Juana Angela. Aká som len bola hlúpa.
Najradšej by som ušla z tohoto domu. Ale nemôžem kvôli Čiky, pretože sa aj pred rokmi zriekol. Ale nebudem plakať, nezaslúžiš si ani jedinú moju slzu. Ty špina, ty imbecil, ty úbožiak, ty chrapuň. Ale, čo sa to tu deje? Muneka, zbláznila si sa? Alebo sa snažíš zbúrať dom? Nie. Ako vidím, máš zlú náladu. Nie, Čiky, nechoď, láska moja. Ja chcem, aby bolo zase všetko v poriadku. Keď ma nechceš ako svoju matku, tak mi dovol byť aspoň tvojou priateľkou. Dobre? Chcem iba vypiť pohár mlieka a ísť do postele. Takže skráť to divadlo, hej? Povedz mi, aký si mala deň. Hovor, vyzeráš byť spokojná. Nuž áno. Myslím, že sa záležitosti s Orestom konečne vyriešia. To je úžasné. To je naozaj výborná správa a som šťastná. Čiky, vieš prečo? Lebo ty si pre mňa veľmi dôležitá. Si pre mňa najdôležitejšia. Ale... Čo je? Ale čo sa tu deje? Dobrý večer. Toto nie je zdvorilostná návšteva. Prišiel som za seniorom Lorencom. Nemenino, povedal som nie. Chcem spievať. Bože môj, ty chceš spievať? Bože môj, dostane, ty si sa zbláznil. Pozri sa na seba, Oreste. Pozri sa na seba, ty ozembuch. Tu máš sombrero. Poďme domov, lebo nás trčia do väzenia. A už len toto by chýbalo, starať sa o opilcov. Ja nie som opitý. Ja nie som opitý, ja som uvoľnený. Veď uvoľnený je iné, Belino. Buď ticho, dobrý večer, ja. Moja sladká Valentína. Buď ticho, Oreste, zatknú nás pre rušenie nočného pokoja. Toto je pre teba, Valentína. Buď ticho. Celého môjho srdca. Buď ticho. Bože môj, už len toto mi chýbalo. To je koniec. Hortia mi vida, paloma querida, me dio cuenta, al sentirme un poquito tomado, pensando en tus labios, me dio por cantar. ¡Ay, maestro! ¡Se frescai! Buď ticho, lebo pôjdeme do väzenia. Daj si sombrero. Mám prosím vás ihneď odmyť. Mami, preboha, ty poznáš tých mužov? Samozrejme, Muneka a ja sme dobrí priatelia. Och, nie. Ten darebat Lorenzo tu asi nie je, ale nechal nám tu týchto. Tak nechá nás ten chlap už konečne na pokoji. Rita, buď ticho, neoplatí sa ich dráždiť. Prepáčte, prosím, Lorenzo nemá s vami nič spoločné, takže už chodte. Ľutujem, Muneka. Lorenzo mi je dlžný láskavosť a budem tu sedieť a čakať dovtedy, kým ju neoplatí. Mami. Ľubím ťa, Valentína. Čo sa tu deje? Tu je večero. Počuješ, toto je ale škandál. Oreste s bandou muzikantov. Nuž, pre mňa za mňa by sa mohol prísť aj s celou filharmóniou, ale ja mu nedovolím ďalej zosmiešňovať moju neter. Oreste si myslí, že som idiot? Ako sa len opovážil sem prísť? Dokedy sa chce pretvárovať? Hneď sa to skončí, zlatičko. Pretože ja sa to teraz chystám zaraziť. Hrajte, poďme. Tak spúšte, muzikanti, pospe, poďme. Si pre mňa jediná, Valentina. Tu máš na nič, hodník, aby si dobre uvedomil, že nikto nebude zosmiešňovať Valentínu Villanuevovú. Nikto a nikdy. Nikto a nikdy. Do čerta! Pandora vie všetko! Aj to, že Orestes nie je synom Juana Angela a že som Maria Joaquina Crespová. To je neuveriteľné. Počula všetko, čo Luis Felipe povedal. Musíme niečo vymyslieť. Vymyslieť, ako sa rýchlo z toho dostať, Olympia. Všetko by bolo inak, keby som bola len tušila, že je tam. Odíď z môjho domu, ty si obyčajná pobehlica.
Ty jsi bastard! Bastard! Puzma! Pandora je jediný svedok. Len ona vie, že som zabila Luisa Felipeho. Dobré ráno, ako sa všetci máte? Ty máš naozaj pevné nervy. Ako si sa sem opovážil prísť po tom všetkom, čo si urobil Valentíne? Dobre, počkaj chvíľu, Beatrice, o čom to hovoríš? Nespomínaš si? Pripomeniem ti to, len čo ťa vykopne z dverí. Jordi, počkaj! Nie, Jordi, nie, preboha! Nie, Jordi, Jordi, prosím, urobte nám láskavosť. Odíďte z tohto domu a už sa nikdy nevracajte, prosím. Ale čo sa deje? Iba na chvíľu chcem vidieť Valentínu. Aha, ty chceš vidieť Valentínu. Áno. Musím ťa sklamať, Orestes, ale Valentína odišla z domu. Dobre, odišla, ale kam? Kam odišla? Na univerzitu, na trh, alebo... Nie, ona odišla z krajiny. Práve teraz asi nastupuje do lietadla, aby odletela ďaleko. Nie. To sa nemôže stať. Nemôže odísť bezo mňa. Ten bastard sa ešte neukázal. Lorenz neprišiel celú noc domov. Už som vám povedala, že môj otec tu nie je. Tak nás rozviažte a dajte nám pokoj. Choďte preč, preklínam vás. Upokoj sa, títo ľudia sú nebezpeční. Si roztomilá, keď sa hneváš. Nedotýkaj sa ma. Ty zbabelec, prečo zastrašuješ ženu? Rozdaj si to so mnou. Zavri si ústa, sluha. Pre teba je aj tej guľky škoda. Nie, mamička! Ty pôjdeš so mnou, poďme! Neberte ju, senor preboha, veľmi vás prosím, neberte ju, nie! Neka, ale musím chytiť Lorenza a keď mám jeho dcéru, urobí, čo ja chcem. Vezmite si mňa, viete, ona je príliš prchká, ja urobím, čo budete chcieť, berte si mňa. Senora, čo to vravíte? Nie! Dobre, vezmem si teda matku. Nie. Nakoniec. Nie, to jedno. Nie, neberte moju mamu, áno, prosím! Áno, nie! Basta. Nie! Mama! Neberte ju! Mama! To, čo sa stalo včera, sa už nestane. Chcem sa na teba spoľahnúť, Achilles. Práve teraz potrebujem svoje deti najviac. Olympia, potrebujem s tebou hovoriť. Ale smiem sa ťa opýtať, čo ten právnik? Tu je žiadosť o rozvod. Musím sa nejako odtiaľto dostať. Ak ma nepočujú kričať, potom toto budú musieť počuť. Och, bože môj. Ako by tam niekoho zabíjali. Čo to hovoríš, Juan Angel? Tak ty chceš opustiť mňa a svoje deti? A to všetko kvôli tej skrachovanej herečke? Nebolo to ľahké rozhodnutie, ale je to pre nás najlepšie riešenie. Vidíš, čo som ti hovorila? Hm? Pozri sa, s čím prichádza tvoj otec. S rozvodom. Ocko, vieš, čo teraz robíš? Iná cesta nie je možná. Ďalej už s tvojou matkou nemôžem žiť, len sa navzájom urážame, aby sme udržali dekorum. A čo vy, Rivas? Zaujímavé, vy ste vždy k dispozícii, keď sa deje niečo proti mne. Nie, senora Olympia, nie je to nič osobné. Som iba právnym zástupcom seniora Villanuevu. Toto je bodnutie do chrbta, ktoré ti nikdy neodpustím, Juan Angel. Olympia, nerob tu scény. Nech to už máme raz a navždy za sebou. Výborne. Skvelé. Ale skôr, ako sa rozhodnem, chcem s tebou hovoriť medzi štyrmi očami. Túto záležitosť musíme rozobrať. Och, preboha. Naozaj by tam niekto mohol byť. Toto je určite cvokáreň. Nič nepočuť. Asi sa mi to zdalo. Nie. Deje sa tam niečo podozrivé. Pôjdem za seniorou Elenou, nech mi dá kľúče. Čo si tu robila, nymfa? Chceli ma zobrať, ale mamička povedala nie. Povedali niečo také, že je ich rukojemnička, aby si sa im vydal, alebo ja neviem. Ocko, musíme zavolať políciu. Zdvihni telefón! Haló? Morales, povedz, čo mám urobiť, aby si mi vrátil manželku? Je to veľmi jednoduché. Zavolaj ministerstvo a povedz im, aby prepustili Romana Fonseku. Ináč tvoja manželka
som ti povedala, že som s nikým nehovorila. Prišla som odložiť prestieradlá, nevidíš? A čo si chcela povedať, senore Elene? Pretože ja som to počul. Čo si hovorila o suteréne? Počula som tam dole nejaké zvuky, asi to boli potkany, tak som jej chcela povedať, aby zavolala deratizera. V tomto dome som hubením všetkých potkanov poverený ja. Mm. A to, čo si dole počula, je iba výplod tvojej predstavivosti. Oh. Alebo to bolo hrmenie, aké počuješ teraz, jasné? Áno. Okamžite, nymfu, pusť roke! Ha. Čo je to za nezmysel, že nie si na nič dobrá, teta Sasa? Je to pravda. Som taká smoliarka. Sľúbila som tvojej matke, že sa o teba postarám a ani to som nedokázala, pretože inak by si teraz neopúšťala svoj domov a neodchádzala za svojou tetou Celestou. Nie, teta Sasa, neodchádzam, pretože si sa o mňa nestarala. Ty si to najlepšie, čo mi mama zanechala. No, počúvaj, Valentína. Poď už, pretože zmeškáš lietadlo. Och, nech ho zmeškáš. Franklin má pravdu, teta Sasa. Poďme. Poďme. Valentína! Valentína, počkaj, počkaj, prosím! Poco a poco se me caen los besos en tu piel. Ty jeden bastard. Prečo odo mňa chceš, aby som intervenoval za Romana Fonseku? Otko, nehovor s ním tak. On zadržiava moju matku. Hádam, si stojíš na kábli, Lorenzo, Lorenz. Chceš dostať svoju ženu naspäť živú, alebo chceš byť vdovcom? O, nie, prosím. Ale prečo chcete dostať toho Romana Fonseku z väzenia? Ten chlap je na nič hodný. Je to špina, je bezcenný. Snažil sa nás podviesť, je to lump. Prečo ho chcete? Prečo ho my chceme, to je náš problém. Dobre, ty sa len porozprávaj so svojimi priateľmi, áno? Ocko, urob, čo ti ten chlap hovorí? Áno, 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 dobre, dobre, dobre. Ale najprv prepustite moju manželku. Počúvaj, Lorenzo, mne nikto rozkazovať nebude, áno? A vieš čo? Rozmýšľam, že si ju ponechám. Je pre teba príliš dobrá. Nie, nie, neupováš sa ani len prstom dotknúť mojej manželky, ty bastard! Len žiadne urážky. Zapamätaj si, že nemám rád scény. Chceš hovoriť s manželkou? Lorenzo, ja som v poriadku. Urob, čo ti ten chlap hovorí a bude po všetkom. A povedz Čiky, že ju veľmi ľúbim a nech si dáva pozor. Monika! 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 Otko, čo robia s mamou? Čo sa chystajú urobiť, mame? Ocko, ocko, pomôž jej. Musíš ju zachrániť. Prosím, pomôž jej. Prosím. Valentína, počkaj, prosím! Hej, hej, senior! Tu nesmiete parkovať. Moment, len 5 minút. Buďte taký láskavý a vezmite ho na parkovisko. Musím nájsť svoje dievča, len 5 minút. Dobre, nie, len 5 nie, minút. Nie, nikam nepôjdete. Buď odnesiete ten motocykel preč, alebo vás zatkne. Juana Angelo, dozdala som sa ti telom i dušou. Prečo si mi to urobil? Olympia, ani pre mňa to nebolo ľahké rozhodnutie, ale nedokážem s tebou, už ti neverím, rozumieš? Prečo? Veď ty si ma podviedol. Bol si mi neverný s tou Erečkou. Ako si mi to mohol urobiť práve teraz? Prosím ťa, Olympia, chcem byť k tebe úprimný. Ale vieš čo? Tvoja úprimnosť ma zabíja. Ja... Čo ti je? Neviem. Olympia, čo ti je? Bolí ma. Veľmi ma bolí práve tu v hrudi. Ale čo ti je? Láska moja. Olympia! Achilles, poznáš svoju matku lepšie ako ja. Keď uvidí ten neporiadok, ktorý to dievča má tam hore, iste ju vyhodí. Svojím spôsobom jej robím láskavosť. Roke, ani ty, ani moja matka s nikým takto nezaobchádzajte. Prečo ju tak brániš, Achilles? Úlohou nymfy v tejto domácnosti je posluhovať a nemala by snoriť po dome. Ja som nesnorila. Prišla som len odložiť prestieradlá. Keď som to počula. Čo to bol za zvuk, Roke? To sú potkany, ale nebojte sa, mám na to prostriedok, ja sa už o to postarám. Rýchlo, pomôžte mi! Olympia sa necíti dobre, i hneď poďte sem! To je môj otec, Roke! Radšej si dávajte pozor, senior, a buďte zdvorilejší. Lebo vás zadržím na 24 hodín.
Tak vezmite tú motorku a nasledujte ma. Ale ja nechápem prečo, všetky doklady mám v poriadku. Čo sa tu deje? Prestaňte sa sťažovať a poďme, viete čo? Nechajte si motocykel, nechajte si prilbu, tu máte. Ja predsa neprídem kvôli vám o svoju životnú lásku. Dám vám dobrú radu. Valentína! Bastard! Valentína! Bastard! Pri vás, čo tam robíte? Zavolajte záchranku. Áno. Čo sa stalo, malé? No tak, mala prudkú bolesť. Senior Olympia, vydržte, už volajú záchranku. Tu je sídlo, viamu. A už sa nebudeš musieť rozvázať, pretože asi zomieram ja. Iste, teta Sasa. Musím sa zbaviť všetkého, čo ešte cítim k Orestovi. Dúfam, láska moja, že raz nájdeš muža svojich snov. Cestujúci linky 506 do Madridu, dostavte sa prosím k odletu. Východ číslo 14. Linka 506, to letím ja. Zlatečko. Teta Sasa, Franklin, musím už ísť. Láska moja, teplo sa obliekaj. Nezabudni, že v Madride je v zime veľmi chladno. Och, ale nie je lietadlo v tomto hroznom počasí nebezpečné. Sasa, ale keď ten let nezrušili, tak potom by mal byť bez problémov. Teta Sasa, neboj sa o mňa. Budem v poriadku, napíšem ti a budem ti volať vždy, keď budem môcť. Valentína, všetko dobré. Môžeš sa vrátiť, vždy budem čakať. Počúvaj, chcem, aby si si zobrala toto. Je to medailón, ktorý mi dal môj otec pred smrťou. A chcem, aby si ho mala ty. Oh, nájdem ťa, Valentína. Urobím všetko preto, aby si sa ku mne vrátila. Tak ľahko sa ma nezbavíš. Ďakujem, Franklin. Sľubujem, že ho budem stále nosiť. Valentína! Valentína, neodchádzaj! Prosím ťa, neopúšťaj ma! Môj Bože, ten nešťastník je tu zase, poďme! Poďme, bež, policia! Bež! Táto seniorita cestuje a jej teta ju vyprevadí k lietadlu. Poďme. Ja som teta! Choďte ďalej, choďte, ja sa o všetko postarám. Hej, kam ideš? Zostaň! Prosím, dovoľ mi vojsť, Kareňo, potrebujem hovoriť s Valentínou. Valentína! Prosím, nechoď, prosím ťa! Povedz mi prečo odchádzaš, Valentína! Pretože si uvedomila, aký si ty v skutočnosti darebák! Nie, nikto nás nerozdelí, nikto, miláčik. Z tohto väzenia sa zblázním. Vieš, že keď sa takto vzruším, zošaliem. No, miláčik, chcem sa odtiaľto dostať, aby sme boli spolu. Budem na teba čakať. Miláčik, bude to možno oveľa skôr, ako si myslíme. Hádaj, kto ťa chce odtiaľto dostať. Kto? Použiješ vplyv svojej rodiny? Tvoj nepriateľ číslo 1, Olympia Mercuriová. Čo ty na to? Čo? Počkaj chvíľu, len chvíľu. Vysvetli mi to, pretože ja to nechápem. Niečo som vypátrala, čo by ju mohlo kompromitovať. A aby som držala svoj jazyk za zubami, musí ťa odtiaľ to dostať. Preto ten jazyček tak veľmi milujem. Rád by som vedel, čo o svojej matke vypátrala. Tá ježibaba zaplatí za to, čím som musel prejsť v tejto pekelnej diere. Ako to myslíš, že nemôžem, vojskareňo? Nikto z vás ma nezastaví, aby som sa stretol s Valentínou. Musí mi vysvetliť, prečo sa rozhodla odísť. Už som ti povedal, Villanueva, že keď neodídeš dobrovoľne, prinútim ťa odísť. Pusti ma, Karňo, pusti ma! Okamžite ho vezmite a zatknite za výtržníctvo a kladenie odporu policajtovi. Odvolaj svojich chlapov, Karňo, ja musím. Ona mi to musí vysvetliť, musí prišiel mi vysvetliť, prečo odišlo. Prišiel si príliš neskoro, Villanueva. Valentína práve nastúpila do lietadla a chce na teba zabudnúť. Nie, pusti ma! Pusti ma! Valentína nemôže takto odísť. Valentína! Valentína! O, nie, teta Sasa, ale nezačni teraz plakať, nie. Láska moja, tu máš obrázok svätého Antona. Miláčik, nos ho stále pri sebe, anielik môj. Láska moja. O, isto, teta Sasa. Teta, nezabudni dať Orestovi ten list, ktorý som ti dala, dobre? Áno. Teta, ja zavolám ti hneď, keď prídem do Madridu. Áno. Dobre, dávaj na seba pozor, moja sladká Valentína. Ľúbim ťa. Ahoj. Moja drahá. Sasa!
Sasa, kde je Valentína? Ja s ňou musím hovoriť, Sasa! Ty dlho neuvidíš moju sladkú Valentínu a ja dúfam, že už nikdy. Pre teba sa už dvere zatvorili. Nie. Seniorita, zastavte to lietadlo, prosím vás. Pomôžte mi. Nie, v tom lietadle je žena, ktorú strašne ľúbim. Zastavte to. Valentína, ľúbim ťa. Prosím, Valentína, prosím vás, urobte niečo. Pomôžte mi, prosím vás. Nie, naozaj. Prečo? Sasa, prečo odišla? Chystali sme sa vziať. Prečo? Moja Valentína nie je taká hlúpa, ako si to myslíš ty a tvoja matka. Prečo odišla? A nikto by nemal poznať odpoveď lepšie ako ty. A keď nie, tak trpíš stratou pamäti. Tu máš. Valentína ti nechala tento list a som presvedčená, že v ňom nájdeš to vysvetlenie. Tak tu ho máme. I hneď ho odtiaľ to odveďte. Neubližujte mi, senior, prosím vás, prosím, neubližujte mi, prosím. Aby ste sa cítili príjemne, veľmi príjemne. Nie, prosím vás, môj manžel urobí všetko, čo chcete. Samozrejme, že to urobí a ja tiež dodržím svoje slovo. Vrátim manželku živú a spokojnejšiu, než bola predtým. Prosím vás, prosím, neubližujte mi, nechajte ma. V poriadku, moja, buďte prívetivá a pokojná, buďte povolná. A nevspierajte sa ako vaša dcéra, inak vás strčím do vreca na mŕtvoli a odveziem do márnice. Ale čo chcete? Čo si myslíš? Čo asi chcem? Neviem. Poďme mu niekam, mačička. Nepredstieraj, veľmi dobre vieš, čo chcem a po čom túžiš aj nie. Ty. Len si to priznaj, potrebuješ takého chlapa, ako som ja. Pustite ma, prosím, pustite ma. Ja nie som zločinec, ja som... Som iba muž, ktorý prišiel o svoju životnú lásku. Prosím. Prečo? Prečo Valentína? Prečo si mi to urobila? S Bohom, Orestes. Asi sa sám seba pýtaš, prečo som odišla bez rozlúčenia, ale je to tak pre nás oboch najlepšie. Ušetrím ťa tých večných klamstiev, do ktorých si sa stále zaplietal. Ja ťa stále milujem. Ale moja láska k tebe ma zaslepuje a nedovolí mi vidieť pravdu, že ty si ma nikdy nemiloval. Odchádzam, pretože už mám dosť toho trápneho podvodu, v ktorom sa vysmievaš mojim citom. Prosím, Orestes, nesnaž sa ma nájsť. Ži si svoj život a nechaj ma vybudovať si nový život v pokoji a ďaleko od teba. Navždy s Bohom, Valentína. Dovidenia. Valentína, ja to tak nenechám, nenechám to tak! Nebudem mať pokoj, kým mi to nevysvetlíš! Nikdy som ti neklamal, nikdy! Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Poďte, senior, alebo to napálim do vás hneď tu! Poco a poco se me caen los pesos en tu piel, mientras que mis manos quieren... Si predsedom najvyššieho súdu a zároveň môjim priateľom. Samozrejme, že viem, že Roman Fonseca je kriminálnik, ale už som ti to vysvetlil, že život mojej manželky je v ohrození. Ďakujem ti, priateľu, ďakujem. Vedel som, že sa na teba môžem spoľahnúť. Budem ti vďačný do konca svojho života. Och, senior, čo sa deje? Čo povedal sudca? Povedal áno, Rita. Ten bastard bude do poludnia prepustený. Och, vďaka Bohu. A prinesie ten chlap našu senioru Moniku naspäť? Pre Boha, ako to len mám vedieť, Rita? Musíme čakať, kým nezavolá. Nemôžeme nič urobiť? Neviete, kde by sme mohli nájsť toho chlapa? Keby som to vedel, Rita, neprosil by som u predsedu najvyššieho súdu. A prosím ťa, kde je Čekinkira?
Neviem, senior. Vybehla odtiaľto zúfalá. Povedala, že je ochotná urobiť čokoľvek, aby zachránila matku. Valentína sa teraz už oslobodila od Vianuevovcov navždy. Navždy. Franklin, naozaj si myslíš, že Valentína zostane v Španielsku dlho? Ja si to nemyslím. Vráti sa, keď to budeš najmenej čakať. Jordi, nemyslím si to. Valentína odišla veľmi sklamaná. No už nakoniec jej rodina a jej priatelia žijú tu. Nebývajú tu len Vianuevovci, ktorí jej tak ublížili. Ale má aj teba, Franklin. Jordi, som veľmi rád, že Valentína odišla. Orestes a celá jeho rodina jej len ubližovali. Kamoš, rozmýšľaš ty niekedy o tom, že ti Valentína chýba? Už možno áno, ale už sme o tom hovorili. Musím ju dostať, Jordi, z môjho srdca aj z mojich myšlienok. Valentína nikdy nebude moja. Nie. Nehovor to. Ako to môžeš vedieť? Pozri, keď Valentína nie je tvojou životnou láskou, môžeš mi potom vysvetliť, čím ti je? Franklin. Franklin, potrebujem s tebou hovoriť. Ale Čekinkira, čo tu robíš? Je to strašné, Franklin. Musíš mi pomôcť, prosím, pomôž mi. No, prestaňte, stačí, prosím. Ale o čo ide? To bol len bosk. Chceš mi povedať, že sa ti to nepáči? Och, ty prasa! Ty prasa! Počuj, tak to ma iba ešte viac vydráždíš. Ale čo chcete, peniaze? Peniaze? Môžem vám dať peniaze, ale dajte moje rodine a mne pokoj. Ja nepotrebujem tvoje peniaze. Za koho ma ty vlastne máš? Už ja, viete, ja som tým nemyslela. Ja teda... Skrátka, dobre, ty ma považuješ za nejakého násilníka. Prosím ťa, ja nie som nejaký malý vreckový zlodej. Nie. Ach, Bože môj, pomôž mi, pomôž. Čo si myslíš, čo budeme robiť? Bude to veľké prekvapenie. Zatvor oči a ostatné nechaj na mňa. Nie. Tí chlapi prišli do nášho domu a snažili sa zobrať ma so sebou, ale... Upokoj sa, Čiky, nerozumiem ti. Posaď sa sem, dobre? Nejakí chlapi prišli do vášho domu, áno? Áno. A čo sa stalo potom? Udreli ťa, vzali vám niečo. Povedz mi, čo sa stalo? Zobrali moju matku, Franklin. Ona im nedovolila, aby vzali mňa. Obetovala sa výmenou za môj život. To znamená, že je to únos. Nespomínaš si na niečo? Poznala si niektorého z tých chlapov? Ha? Nie. Vôbec neviem, kto sú a čo od nás chceli. Si istá, Čeky, rozpamätaj sa. Uviedli nejaké mená. Nevieš, je to pomsta alebo niečo osobné? Nemám žiadne tušenie. Tí chlapi prišli do nášho domu, namierili na nás pištole a zobrali moju matku. Franklin, to je únos. No tak, upokoj sa, dobre. Dobre, utíš sa. Kontaktovali už tvoju rodinu. Áno, volali otcovi. Aha. Šéfe, prepáčte, že vás ruším. Čo sa deje? Dostal som správu zo súdu. Chcú prepustiť Romana Fonseku. Toho darebáka? Zločinca? Nesmieme dopustiť, aby sa to stalo. Pusť ma, ty svinia! Ty hnusný bastard! Páči sa mi tomu, že ja zbožňujem to, keď sa mi ženy bráňa. Radšej budem zabitá ako znásilnená. Moment. Ale už máme toho muža. Ešte niečo? Alebo ho mám hneď zabiť. Je to zle, doktor? Povedzte mi, čo je mojej manželke? Mama, nezomieraj, prosím. Vydržte, senora, ste silná. Ani 100 infarktov vás nepremôže. Ľutujem, prosím, všetci musíte odísť. Teraz tu nemôžete zostať. Tak čo od nás chcete? Nikto nám pre Boha nepovie, čo jej je. Zachráňte ju, doktor, nedovolte, aby zomrela. Urobím všetko, čo sa bude dať. Senor Juan Angel, keď sa jej niečo stane, bude to len vaša vina. Má pravdu. Preto ho chorila, lebo si sa s ňou chcel rozviesť. Nechaj ho, chlapče, Olympia mu je ľahostajná. Zaujíma ho iba jeho nový život s tou podradnou herečkou. Počúvaj, už mám dosť toho tvojho miešania sa do rodinných záležitostí. V celé tie roky som to trpel len preto, aby som vyhovel Olympii, ale teraz je koniec. Nechaj ho, sa do toho. Týka sa to len Rokeho a mňa. Počúvaj ma pozorne, Roke.
Buď budeš robiť to, čo máš, ako zamestnanec tejto rodiny, alebo okamžite odídeš. Madrid, Španielsko. Oh, konečne som v Španielsku. Dúfam, že tá vzdialenosť zmaže všetko. A ja dokážem zabudnúť na Oresta. Valentína, láska moja, som taká šťastná, že ťa tu mám. Madrid je prekrásne mesto, obľúbiš si ho? Ja chcem mať len trochu pokoja. Asi ťa to veľmi vyčerpalo. Vyzeráš veľmi unavená, čo ti je? Nemáš horúčku? Neviem, teta Celesta, necítim sa dobre. V lietadle ma napínalo na zvracanie a, oh, Bože, a točila sa mi hlava. Valentína! Valentína, preboha, čo ti je? Valentína! Valentína! Almudena, poďte sem! Moja neter omdlela, otvor oči, miláčik, otvor oči. A čo sa stalo? Kde to som? Kto ste? Prečo som tu? Prestaňte sa vypytovať. Zdá sa, že vy a vaša rodina máte veľa peňazí. Máte tu dosť veľkú sumu. Ó, tu je zlatá karta, ha? Povedzte mi, prečo som tu? Prečo ste ma sem priniesli? Kto ste? Odpovedz mi, ty bastard! Ste veľmi nervózni. Urážate niekoho, koho nepoznáte, niekoho, kto pokojne popíja a má pištoľ. Kto si vás najal? Jeden skutočne zákerný chlapík, ktorému ležíte v žalúdku. Preto sa tešte zo života, kým sa ešte dá. A neurážajte ma. V poriadku. Asi máte pravdu. Moja rodina má veľa peňazí. Prepuste ma a uvidím, čo môžem pre vás robiť. Práve na to som myslel. Niečo také som mal na mysli. Počúvajte. Mohol by som vás odovzdať svojmu šéfovi. Mohol by som vám odrezať jeden váš prst. Máte ich veľa. Na čo vám je môj prst? No dobre, počúvajte. Vložím ho do obálky a pošlem ho vašej rodine so správou, že keď nedostanem 100 miliónov, vrátim vás v malých kúskoch. Tento dom sa postupne vyľudňuje. Najprv si Boh vzal mamu Dolores, tak veľmi mi chýba. A teraz, som prišla o Valentínu. Ó, krstná mama, nehovor tak, ako by bola Valentína mŕtva. Ona iba odcestovala, nič viac. To je pravda, Sasa. Netvár sa tak nešťastne, len si pomyslí, že dievča začína svoj nový život. To je pravda. A je konečne mimo všetkej tej zloby Vianoevovcov. A oslobodila sa od toho mizerného Oresta. Trápi ma však, že si Valentína na odchod vybrala taký hrozný daždivý deň. O, Bože môj, myslíte si, že už je v Madride? Nuž, každú chvíľu, pretože let do Španielska trvá asi 8 hodín. Čo? Tak dlho? Áno. O, Bože môj, to je hrozné. Nie, ja by som nikdy nevydržala byť tak dlho natlačená v lietadle. Dokázala, mamička. Počúvaj. Už som si podala žiadosť na štúdium špeciálneho programu pre kozmetológov v Los Angeles. A keď mi dajú vízum, pôjdem. To nie, Beatrice Teresa, to ti nemôžem dovoliť. Aby si tam išla sama, nie. Mamička, prosím ťa, čo sa ti na tom nepáči? Mami, musíš predsa pochopiť, že som už dospelá žena. Pozri, neodišla práve Valentína sama. A ja chcem urobiť to isté. Oh, vďaka Bohu, že sa ti vrátilo vedomie, láska moja. Čo sa stalo? Omdlela si. A nevedeli sme prečo, tak som ťa vzala do nemocnice. Myslím si, že nie si zvyknutá lietať na také veľké vzdialenosti. Povedz mi, ako sa teraz cítiš? Strašne, teta Celesta. Veľmi ma bolí hlava a mám závraty. Oh, no teda neboj sa. Čoskoro sa budeš cítiť lepšie. Dobrý večer. Povedzte, čo jej je? Prečo omdlela moja neter?
Tělo vašej netere postihla veľmi silná infekcia. A hoci ešte príliš skoro na diagnózu, kým nemáme výsledky z laboratória, senora, stav vašej netere je veľmi vážny. Nehovorte mi to, doktor. Ako vážne je chorá? Je to vážne, senora Villanuevová. Obávam sa, že vaša neter je v ohrození života. Doktor, čo mi je? Povedzte mi pravdu. Zomieram? Nie je to nič vážne. Nie, prosím, neklamte mi. Som silná žena. Príjmem to, nech je to čokoľvek. Nebojte sa, senora. Ste zdravšia ako ja. Čo hovoríte? Nič mi nie je. Vôbec nič, senora. Všetky vaše testy dopadli vynikajúco. Vrátane EKG. Nie, nie, to predsa nemôže byť pravda. Niečo mi je, tú bolesť som si nevsugerovala. Tá vaša bolesť v hrudi, ktorú ste cítili, je výsledkom stiahnutia svalu spôsobeného stresom. Nie je to naozaj nič vážne. Nie, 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 doktor, počúvajte ma. Musí mať nejakú vážnu chorobu, smrteľnú. Nerozumiem. Nuž, potom sa vyjadrím jasne. Zaplatím vám, koľko len chcete, ale povedzte mojej rodine, že umieram. Rozumiete? Radšej ma zabitý bastard. Pretože ak ma necháš nažive, pomstím sa ti. Drž hubu, lupák! Chystám sa len od tvojej rodiny získať nejaké peniaze. Blíži sa to, Kiko, blíži sa to! Rieka odplavuje domy na druhom brehu. Je to koniec sveta, človeče! Pustite ma, vy bastardi! Uvidíš, že neopustíš túto búdu živý. Pusti ma a zabijem ťa! Takže ty sa hráš na hrdinu. Chystáš sa ma zabiť? Chceš ma zabiť? No tak! Zabij ma, poď, zabij! Ty si naozaj hrdina! Ty si frajer! Ale dokonca aj tí najstatočnejší sa boja tak s Bohom. Hlupák. Nie, nie, prosím. Upokoj sa, miláčik, bude to v poriadku. Mala som hroznú nočnú moru. Čo sa stalo? Čo povedal doktor? Išiel sa pozrieť, išiel skontrolovať tvoje testy, aby zistil, čo zapríčinilo, že si omdlela. Neomdlela som prvýkrát. Čo? Čo ty myslíš, že to nebolo prvýkrát? Nie, už sa mi to stalo aj predtým. Myslela som, že je to kvôli diete, ktorú som držala. Lekár v penzióne, tety sa si povedal, že je to anémia, alebo niečo také, ale ja sa necítim dobre. Miláčik. Tak, doktor, aké sú výsledky testov? Senora, tu ich mám. Myslím, že potvrdzujú to, čo som predpokladal. Vaša neter je veľmi vážne chorá. Našli sme v jej tele stopy veľmi zhubnej látky, ktorá postupne ničila jej imunitu. Čo to znamená? Señorita Valentína, znamená to, že vás niekto otrávil. V slovenskom znení ďalej účinkovali Ľuba Blaškovičová, Robert Šudík, Vladimír Kramár, Peter Vilhan a ďalší. Slovenské znenie pripravili asistentka réžie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Štefan Farkaš, dramaturgia Katarína Čižmáriková,